Od 30. srpna do 1. září bude Praha hostit bezpečnostní fórum Globsec za účasti prezidentů, premiérů, ministrů zahraničí a obrany. Robert Vaš, prezident a zakladatel organizace Globsec, je hostem. Dobrý den, díky, že jste si udělal čas. Dobrý den a ďakujem za pozvání. Řekněte mi, Globsec fórum letošního roku, zkrocení bouře. Jaké bouře? To je ten podtitul. Je to obrovská búrka, ktorá sa na nás valí v medzinárodných vzťahoch. Vidíme, že zažívame najnestabilnejšie obdobie od druhej svetovej vojny. Vidíme, že hranice svetového poriadku sú testované, respektíve stabilita toho medzinárodného poriadku je testovaná v rôznych častiach sveta. A jednoducho my sme ako Európa príliš dlho si vyberali takú peace dividend, alebo tú mierovú dividendu. Príliš dlho sme sa spoliehali na to, že sa nám nič nemôže stať a vidíme, že vojna prišla do Európy. Je to najväčšia vojna od druhej svetovej vojny, ktorá je na našich východných hraniciach a to bol útok nielen na suverénnu krajinu, ale aj na základné princípy európskej bezpečnosti. Vidíme konflikty na Blízkom východe, vidíme rôzne vojenské strety v juhovýchodnej Ázii, ale vidíme aj hybridné hrozby a obrovskú dynamiku zmien v umelej inteligencii a v technologických zmenách. Toto všetko robí taký nepredvídateľný koktejl, ktorý mení zásadným spôsobom medzinárodné bezpečnostné prostredie. A jednoducho je to obrovský test, obrovská transformácia, cez ktorú ak neprejdeme úspešne, tak to bude mať veľmi negatívny dopad na našu prosperitu, na budúcnosť medzinárodných vzťahov, na budúcnosť Európy. Jednoducho príliš dlho sme si mysleli, že naša sloboda a demokracia, náš spôsob života sú jednoducho garantované a dané. Ale vieme, že sme pod tlakom. To znamená, že to je tá búrka, ktorá prichádza. Je možné, že budeme prechádzať v najbližších rokoch cez oko toho hurikánu. A je našou úlohou, aby sme posilnili tú našu infraštruktúru, aby nám to nepovytrhalo strechy, nezničilo úrodu, ale aby sme posilnili odolnosť tej našej spoločnosti a odolnosť vlastne našich inštitúcií. Takže je to naozaj obrovská búrka. Vy ste to říkal, je to obrovská bouřka. Je to, meteorologové by vydali jako, když to použiju, hodně velké varování. Není ta bouřka ještě, ale blíží se tedy. A zaděláno na ní bylo převážně tím ukrajinsko-ruským konfliktem, nebo ta ruská agrese na Ukrajině. Tam to vidíte jako zásadní? Aj tam, ale vidíme napríklad, že aj vlastne rôzni neštátni aktéri, povstalci v Jemene dokážu prerušiť svetový obchod, majú prístup k zbraniam, ktoré predtým mali len krajiny. Vidíme konflikty rôzne inde. Vidíme vlastne Wagnerovú skupinu v Afrike, ako postupne vytláča niektoré vlády. Vidíme, že to, čo bolo tabu niekedy, už dneska nie je. A teraz dnes to, čo sa deje, že my bránime ten svetový poriadok a buď ho ubránime, alebo sa jednoducho rozpadne. Buď sa nám rozpadne a potom sa objavíme v džungli, kde nám budú diktovať iní. Jednoducho je čas, aby sme sa zobudili. Myslím si, že tá ukrajinská, alebo tá vojna na Ukrajine, tá ruská invázia na Ukrajinu bola takým budičkom. Ale myslím si, že tá invázia bola aj výsledkom také našej slabosti, pretože príliš dlho sme ukazovali, že nie sme pripravení brániť sa. Bolo to v roku 2008, keď vlastne bol útok na Gruzínsko, 2014 Krym. Keď vlastne Barack Obama kreslil červené čiary, že keď sa prekročia v Sýrii červené čiary, tak zasiahneme, že niektoré červené čiary sa nemôžu prekročiť. A jednoducho nič sme nespravili. To všetko vysielalo signál, že jednoducho nie sme pripravení brániť naše hodnoty a náš. Co zatím je podle vás? Co zatím je, když lídry a země, které jste jmenoval, tvoří podstatnou ekonomickou významnou část tohoto světa, tak co zatím je? Je to nějaká pohodlnost, je zatím možná blahobyt, je zatím malá ostražitost, nějaká víra, že
lze žít v míru. Co zatím je? Protože já vždycky snažím hledat nějakou spíš jako lidskou vlastnost. Než... Príliš dlho sme si mysleli, že tá sloboda, demokracia, mier je automatická, je tu večne. A ako keby sme sa nepoučili zo svojej histórie. Ako keby sme si mysleli, že ten blahobyt je tu večne. Naozaj, bola to tá mierová dividenda, ktorú sme si príliš dlho vyberali. A jednoducho dneska vidíme, že do Európy sa vrátil konflikt, ktorý by nás pred 3-4 rokmi vôbec nenapadlo, že takéhoto rozsahu bude v Európe. To znamená, že vysielali sme slabosť voči autoritárskym režimom, ktoré testujú tie hranice, stabilitu tých našich inštitúcií. A napríklad to, čo vidíme na Ukrajine. Ukrajinci vlastne platia tou najvyššou daňou svojimi životmi za to, čo my sme príliš dlho brali za automatické. Ale sú tu aj iné dimenzie tej búrky. Sú to hybridné vojny, sú to rôzne je to informačná vojna, ktorá prebieha v našich spoločnostiach. Vidíme, že aj vo vnútri našich spoločností sa vytvára obrovská ryha, stráca sa ten taký zdravý stred a vlastne posilňujú sa tie extrémy. To všetko je veľmi nebezpečné pre demokraciu, pretože ak budeme vytvárať názorové bubliny, ktoré v demokracii nie sú schopné spolu hovoriť, tak potom je to začiatok konca vlastne tej spoločnosti, ako ju poznáme. Bylo to téma, na které jsem se chtěl dostat později, ale vy jste ty názorové bubliny už zmínil. Jakou roli mají třeba ony sociální sítě, debaty na sociálních sítích, to, že se lidi pohybují ve svých bublinách, to, že jsou o něčem přesvědčeni. Jak se na to díváte? Nejsou sociální sítě to, co jako pomohlo destabilizovat? Na druhou stranu někdo konečně získal to have your say? Jako i vy máte právo nad něčem mluvit? Jednoznačne áno, pretože na tých sociálnych sieťach sa už ako keby pomaly stiera alebo sa dáva na rovnakú váhu názor obyčajného človeka a názor experta. Hej? Že proste fakty ako keby nezavažujú, že viac zavažuje počet lajkov, tá emotívnosť. A to, ako fungujú tie algoritmy na tých sociálnych sieťach je, že ak si budete chcieť kúpiť nejaké tenisky, tak týždeň budete dostávať reklamy na tenisky, aniž by ste o tom vedeli. Ak máte nejaký názor, tak z toho názoru dostanete oveľa viac. Čiže proste tie sociálne siete vás plnia tým, čomu veríte, a tam sa potom vytvárajú neviditeľné názorové bubliny. Keď už potom prídete do reálneho sveta a chcete sa s niekým rozprávať, tak zistíte, že tie názory sú tak sfanatizované, že nie ste schopní spolu diskutovať. To má obrovský dopad na to, ako fungujú naše spoločnosti. A považujem to za jedno z najväčších ohrození. Když se podíváme na kauzu Pavla Durova, znovu říkám, k tomu tématu jsem chtěl dojít později, ale k tomu, který byl zadržen francouzskými autoritami po přistání v Paříži, tedy on čelí obvinění, abych citoval, z nespolupráce v souvislosti s kybernetickými a finančními trestnými činy na Telegramu. Je toto cesta? Je toto cesta v okamžiku, kdy si to i řada lidí může vyložit, pozor, tady je omezování nějaké svobody slova, svobody projevu. Ať už si o tom myslím cokoliv, ať už s tím souhlasím či ne. Toto je presne, teraz ste absolútne trafili klinec po hlave, pretože toto je to náročné, ako nastaviť v západných spoločnostiach, pretože my si musíme vážiť slobodu slova, musíme byť schopní akceptovať iný názor, musíme byť schopní počúvať iný názor. To znamená, že kde je tá správna čiara medzi slobodou slova a už tým, čo vlastne obmedzuje druhých. Je to naozaj niečo, na čo sa zatiaľ nenašla úplne jasná odpoveď, ale isté je, že dneska sociálne siete sú súčasťou problému a treba to zmeniť tak, aby boli súčasťou riešenia, pretože určite nie je riešenie zakázať sociálne siete, určite nie je riešenie ich úplne zavrieť. Práve opačne. My musíme hovoriť aj so súkromným sektorom, s biznisom, aby sme hľadali spoločné riešenia, pretože majú obrovskú zodpovednosť nad tým, aké informácie sa šíria, ale aj ako funguje táto spoločnosť. Vy jste použil spojení slov světový pořádek, že byl otřesen.
A teď se ptám z pozice novináře, víte, že se ptá, vždycky jste Are you first American nebo novinář, tak já se budu ptát z té pozice, že jsem ten novinář. Není v úvozovkách logické, že prostě dochází ke změně světového pořádku, že tady jsou národy, velmoci, které kdysi dávno hrály nějakou velkou roli historicky, pak během 20. století třeba zmizely a dnes se znovu dostávají do popředí v nějakých těch regionálních oblastech a chtějí to své místo na slunci. Ať už se bavíme o těch, kdysi to byly ty osy zla, můžeme se bavit o státech, jako je Turecko, které je jako velmi sebevědomé a je to zároveň součástí NATO. Není logické, že ten světový pořádek se prostě může trošku pohybovat, kde Amerika už není ten velký policajt, tím, kterým byla v tom 20. století. A i toto se mění. Určite áno. Vlastne vidíte, že rastie aj ekonomický a politický vplyv Číny. A rastie vplyv rôznych iných aktérov vo svete. A tí vlastne presadzujú aj svoje videnie sveta, a svoje politické videnie sveta. A najmä napríklad to čínske nie je úplne kompatibilné s tou slobodou, na ktorú my sme zvyknutí. To čínske videnie sveta ide skôr smerom, by som povedal, takej digitálnej kontroly, kde kontrolujete cez digitálne a cez veľké algoritmy, dokonca ako sa správate, dostávate social scoring. Je to niečo, čo ide úplne iným smerom, ako sme zvyknutí v našich slobodných západných spoločnostiach. Ale chcem povedať, že medzinárodný systém, ktorý sme vytvorili po 2 svetových vojnách, pretože sme sa z neho chceli poučiť, bolo presne to, že chceme vytvoriť systém, ktorý je založený na medzinárodnom práve, ktorý je založený na tom, že či už veľké alebo malé krajiny majú právo rozhodnúť o svojich lídroch, majú právo rozhodnúť sa, akú politiku chcú mať, majú právo rozhodnúť sa patriť do nejakej aliancie. A práve malé krajiny, ako je Česko alebo Slovensko, závisia na tomto medzinárodnom práve, pretože ak nebudeme mať stabilný systém medzinárodných vzťahov, tak to znamená, že alternatíva je džungla. A to je imperialistický návrat, keď nejaká veľká krajina bude mať právo veta nad tým, že či susedná krajina môže alebo nemôže niečo robiť. A to je niečo, čo musíme odmietnúť, pretože to ide proti absolútnym záujmom aj Česka, aj Slovenska a ďalších vlastne krajín malých, ktorí sú závislí na stabilite medzinárodného systému a práva. A tá je otrasená, lebo vidíme, že aj tie inštitúcie, ktoré sme vytvorili, aj Bezpečnostná rada OSN, už dneska ako keby nedokázali zabrániť vlastne tým konfliktom na to, na čo boli vytvorené. Je potrebná tá reforma, ale nikto zatiaľ neprišiel, že s tým silver bullet, čo to presne dneska je. Ale alternatíva voči tomuto medzinárodnému systému je chaos a džungla a právo silnejšieho. A tam by sme ťahali my, ako malé krajiny Strednej Európy, za kratší koniec. A to nie je v našom záujmu. V našom záujme cesta k mieru vedie cez posilnenie inštitúcie, cez vlastne posilnenie našej obrany a nie cez naivitu, že jednoducho budeme žiť vo svete, kde si na nás nikto nešiahne. Tomu rozumím. Co byste chtěl, aby řada z těch vašich významných řečníků, které tam budete mít, aby řekli, co by měl být nějaký ten jednotné poselství, protože zároveň jste zmínil Čínu. Čína, Rusko, to představuje velmi solidní protiváhu tomu, co my říkáme dnes Západ s tím velkým Z. Co by měl být ten vzkaz té pražské konference? Na Globse k nám, my sme hodnotovo založená organizácia, ktorá verí v slobodný svet, ale sme zároveň podporujeme medzinárodný dialog a sme názorovo otvorení. To znamená, že snažíme sa byť nadstranickí, snažíme sa vťahovať rôzne názory naprieč politickým spektrom, nielen na domácej pôde, ale aj na medzinárodnej. Je veľmi dôležité, že aj v Spojených štátoch napríklad debatujeme aj s republikánmi, aj s demokratmi, takisto v Európe, bez ohľadu na politické zmeny. Toto je absolútne kľúčové, pretože ak toto nespravíme, tak si začíname vytvárať presne tie názorové bubliny, ktoré si budú konkurovať a ktoré budú znižovať. To znamená, že k vašej otázke, ak by mal byť nejaký jednotný postoj, ten neočakávam, pretože prichádza 2000 hostí zo 70 krajín z rôznych kontinentov s rôznymi názormi.
Ale myslím si, že to, čo by malo byť jednotné, je postavenie sa za jasné princípy medzinárodných vzťahov a práva, za hľadanie lepšieho, prosperujúcejšieho a bezpečnejšieho sveta. Ja by som bol veľmi rád, keby sa zvýšil hlas Strednej Európy práve v období, keď sa formuje nová Európska komisia, keď sa diskutuje o tom, že aké majú byť priority pred novou Európskou komisiou. A dneska vidíme, že aj hospodársky tá dobre naolejovaná mašina, na ktorú sme boli zvyknutí v Európe, sa zadrháva. Jednoducho inflácia, zvýšené ceny energii a podobne. To všetko prispieva k tomu, že strácame konkurencieschopnosť voči svetu v Číne a Amerike. Jednoducho, ak na ten vlak nenaskočíme, ak nezrýchlime náš aj technologický vývoj, tak to bude veľmi zlé. Preto sme prišli aj s odporúčaniami pre novú Európsku komisiu zo stredoeurópskeho pohľadu, ktorá by mala byť postavená na 3 pilieroch. Ten prvý pilier je posilniť európsku obranu a bezpečnosť, investovať do našej bezpečnosti, pretože som presvedčený, že cesta k mieru ide cez posilnenie našej obrany, aby nikto... Určitě s vámi souhlasím, promiňte, že vám skáču do řeči, ale tohle je zrovna zajímavé, kdy Evropa právě vystřízlivěla po tom ruském útoku na Ukrajinu. Objevily se iniciativy, které, jak vládní, tak nevládní, které posílají zbraně na Ukrajinu. Nakonec se objevilo, že Evropa není pořádně vyzbrojená. A jeden z těch argumentů je i mimo jiné i ten Green Deal vlastně, který prostě v rámci ESG výrobci zbraní těžce chodí jako pro ty úvěry k těm bankám a tak dál, tak mi spíš jde o to, jestli se Evropa spíš sama nestřílí vlastně, jak se to říká, jako sama do nohy. Ruská invázia na Ukrajinu a vojna na Ukrajine bola budíčkom pre Európu. Bez ohľadu na to, kto vyhrá voľby v USA. Bez ohľadu na to. Je dneska viac než jasné, že Európa musí spraviť viac. A my sme dokázali sa bezprecedentne zjednotiť. My sme prijali rozhodnutia ako Európa a Amerika, ktoré boli absolútne nemysliteľné predtým. A s mnohými začala Stredná Európa, Česká republika, Poľsko. Práve krajiny, ktoré na to upozorňovali dlhodobo, že toto sa môže stať. A postupne vidíte, ako sa zmenila nemecká politika, francúzska politika. Cesta k mieru paradoxne nejde cez prímerie, pretože zakonzervujeme agresora v tých miestach, kde sú, ale cez posilnenie našej vlastnej obrany, cez posilnenie našich vlastných inštitúcií. Putin podle vás přesně ví, co dělá.